Najbohatšia krajina a druhá najmenšia krajina sveta s najviac milionármi na meter štvorcový. Správne, toto video bude o monáckom kniežatstve a jeho ekonomike a o tom, či Monako je skutočne daňovým rajom. Monako sa nachádza na juhu Francúzska, na Azúrovom pobreží a je to mestský štát o rozlohe 2 km štvorcových, čo je 4-krát viac ako Vatikán. Aj keď je to stále neuveriteľne malá ekonomika, tak v porovnaní so svetom je neuveriteľne bohatá, keďže v prepočte na obyvateľa má najvyšší hrubý domáci produkt, a to v nominálnom vyjadrení na úrovni 161 tisíc eur. V parite kúpnej sily sa zvykne uvádzať po Lichtenštajnsku a Luxembursku ako tretia krajina sveta, a to z HDP 98 tisíc eur na hlavu. Keby sme brali celkové HDP, tak je na úrovni približne 6 miliard eur, čo nie je ani desatina HDP Slovenska. Avšak HDP na obyvateľa je trochu ošemetný ukazovateľ, hlavne pri malých ekonomikách, ktoré majú k tomu znaky daňového raja. Napríklad samo Monako v štatistikách prepočítava HDP aj pracujúcimi, ktorí nie sú rezidentmi Monaka, avšak HDP produkujú. Štandardne v európskej štatistike sa počíta len s rezidentmi a tých je v Monaku približne 39 tisíc. V prípade, keď započítate ďalších 49 tisíc ľudí, tak hrubý domáci produkt na obyvateľa v roku 2019 bol 75 942 eur. Pravdepodobne predpokladáte, že Monako je bohaté len vďaka svetovým a našim celebritám, ktoré sem presunuli svoje daňové sídlo. Nuž áno, z časti to bude pravda. Aj keď som sa nedopátral, do akej miery sa príjmy bohatých odzrkadľujú v hrubom domácom produkte. Aj keby, Monako je aj skutočne bohatá krajina, a to nie len štatisticky. A ako vyzerá monacká ekonomika? Samozrejme, kvôli malému priestoru a blízkosti mora, Monako veľa priemyslu na svojom území na rozdiel od Lichtenštajnska nemá. Približne 85% HDP Monaka tvoria služby a zvyšok tvorí priemysel. Samozrejme, tieto čísla sa môžu mierne líšiť. Aj keď viac ako 10% HDP tvorí priemysel, tak to nie je úplne typický ťažký priemysel. Ale skôr sa jedná o výrobu liekov, hodiniek, parfumov, šperkov či čokolád, alebo o samotný výskum a vývoj. V službách bude samozrejme podstatnú časť tvoriť turistický ruch a s ním spojené aktivity, či už je to prevádzka reštaurácií či ubytovania v hoteloch. Samozrejme, tu bude patriť aj slávne kasíno, ktoré mimochodom z celej ekonomiky tvorí približne 3% HDP. V službách budú samozrejme aj finančné služby, keďže Monako je vďaka svojim priaznivým daňovým zákonom sídlom mnohých finančných inštitúcií. Keby sme sa na to chceli pozrieť podrobnejšie, tak podiel jednotlivých sektorov na tvorbe HDP bude takýto. Ťahuňom ekonomiky sú práve vedecké a technické aktivity, kam patrí skôr výskum a vývoj, ale aj iné služby ako je prekladateľstvo alebo reklama. Práve druhým najväčším sektorom sú finančné služby. Najväčším zamestnávateľom sú rovnako vedecké a technické aktivity a hneď za ním spomínané hotely a penzióny či rôzne reštaurácie. Keby sme sa na ekonomiku ďalej pozerali skrz zamestnanosť, tak celkovo krajine pracuje viac ako 55 tisíc ľudí, z čoho necelých 5 tisíc pracuje vo verejnej správe. Priemerná mzda v Monaku sa odhaduje na 4 až 6 tisíc eur mesačne. Avšak ťažko povedať, či to je presné číslo, keďže Monako túto štatistiku nevedie. Mimochodom, 40% zo zamestnancov verejnej správy pracuje na ministerstve vnútra. Pravdepodobne to budú policajti. Keďže Monako je známe tým, že je jedna z krajín, ktorá má v prepočte na obyvateľa najviac policajtov. V Monaku to vychádza na jedného policajta na 100 obyvateľov. Monako je jednou z krajín, kde je najdlhšie očakávaná dĺžka života. A to 86,5 roka. Život v Monaku je charakteristický tým, že je tu všetko pekné, čisté, funkčné a samozrejme drahé. Napríklad samotné Monako štatisticky nerieši vôbec chudobu, keďže tu žiadna nie je. A skôr budete mať problém krajine nenaraziť na milionára, keďže štatisticky je ich tu najviac na meter štvorcový. Monako má aj základné služby, ako sú nemocnice či školy, ktoré sú drahé, avšak aj dostatočne kvalitné. A ako je to s daňami? Monako je známe tým, že dlhodobo nemá daň z príjmu a rovnako daň z dividend či kapitálového príjmu, dokonca ani daň z nehnuteľnosti. Tento fakt môžu využiť všetci, okrem Francúzov. Avšak má to taký malý háčik. V Monaku môžete mať svoju daňovú rezidenciu, len keď tu vlastníte nehnuteľnosť.
a nejakú časť roka sa tu zdržiavate a odhadujete správne. Keďže je tu celkom dosť milionárov a Hollywood si tu parkuje svoje jachty, tak nehnuteľnosti nebudú najlasnejšie. Priemerná cena za meter štvorcový je približne 50 000 eur. A to hovoríme o sekundárnom predaji, nie o novej nehnuteľnosti. 50 metrov štvorcových, čo je garzónka alebo dvojizbák v moderných novostavbách v Bratislave, tak vyjde na 2,5 milióna eur. Okrem toho, z prevodu nehnuteľnosti na vašu osobu zaplatíte tzv. Transferovú daň vo výške 4,5% z hodnoty prevodu. V prípade, keď sa jedná o netransparentnú entitu, teda rôzne trusty alebo zahraničné spoločnosti, ktoré nespĺňajú zákonné kritériá transparentnosti, tak je výška tejto dane 7,5%. Často sa hovorí, že Monako je lákadlom aj pre firmy, avšak to má malý háčik. Tie spoločnosti, ktoré viac ako 25% tržieb vytvorili mimo krajiny, platia daň zo zisku vo výške 33%, čo nie je vôbec málo. Monako má dokonca aj daň z dedičstva. A tá je odstupňovaná podľa toho, ako vzdialený príbuzný majetok dedí. Daň je vo výške od 8 do 16%. Samozrejme partneri a deti daň z dedičstva neplatia. A z čoho má potom príjem verejná správa, keď priame dane tu v podstate neexistujú? Monako má od ľudí príjem nepriamo, a to skrz DPH, ktorú má vo výške 19,6%. Aj keď daň z príjmu ako zamestnanec neplatíte, tak platíte sociálne a zdravotné odvody, keďže Monako je regulérna ekonomika a má zdravotný a sociálny systém. Štandardní zamestnanci platia zdravotné odvody, z ktorých sa vypláca aj materská, a odvody do dôchodkového fondu a fondu nezamestnanosti. A funguje to podobne ako na Slovensku. Nejaké percento platí zamestnávateľ a nejaké zamestnanec. Podnikatelia a živnostníci si platia dôchodkové poistenie a zdravotné poistenie, a to štvrťročne. Pri dôchodkovom poistení existujú 4 kategórie, pričom každá ďalšia má vyššiu štvrťročnú sazbu. Pri zdravotnom poistení je len jedna jednotná sazba, ktorá sa každoročne mení. Obyvatelia Monaka majú nárok na dôchodok v 65-ke. Samozrejme, musia si aj niečo odpracovať a nejaké tie odvody odviesť, ale nebudeme zachádzať do detailov, keďže sociálny systém Monaka by bol na ďalšie video. Aj keď sa o Monaku často hovorí, že je to daňový raj, tak nie je to úplne pravda. Rajom síce pre bohatých je, veď koniec koncov sú tam aj slovenské celebrity ako Peter Sagan či Dominika Cibulková. Avšak hromadne sa sem spoločnosti nepresúvajú. Teda aspoň oficiálne je tu registrovaných približne 5000 spoločností, čo zase nie je tak veľa na takú malú krajinu. OECD dokonca vyškrtlo Monako zo zoznamu daňových rajov už pred niekoľkými rokmi, pretože začalo spolupracovať a poskytovať údaje ohľadom finančných transakcií aj ostatným štátom. Keďže vieme, že znakom daňových rajov je, že neposkytujú finančné údaje a snažia sa všetko utajiť. A nezabudnite, keď sa vám video páčilo, budem rád, keď mu dáte like a tomuto kanálu samozrejme odber, aby ste každé ďalšie video nezmeškali.